Čaute ľudia, u nového videjka s Janhusom. On vás teraz nepočuje, ale sme sa dohodli s Zónou, že ideme natočiť video. No super. Je teraz škola, ale nemám ani úlohy spravené. To nehovorte mami, lebo budem mať prúce, kámo. Dobre, to je prespavačka. I could do this if I wanted to. Čo sa mi stalo? Čo sa mi stalo s Bravko? Prečo ma to hodilo do ringu? Janhus chce hovoriť, no tak počkaj, ja to prestrihnem. OK, lidičky, ideme do Bravka. Fakt, ne. Tento týždeň v noci ma tak bolo ucho, tak ja nikto z vás neprežil. I could do this if I wanted to. Hrajte Mega Pig. Hej Loric, ten, kto nebude mít 5 odehrané, aspoň 5, tak má kick. Ne, nebudeme kicknutí. Ok, no vidíš, co MRB je frajer. To je teda ne. Nechápem, o co sa je Dobre, takže ja si dám Megapik. Mám Max 4. Mr. Bat wants to play! Mám dal play. Čo na to by bude? Za neutrálnejšieho brawlera Dob. To je Squeeze. Už kúpky ho trávne ako prasa. Alebo možno, že si dám... Kde máme? Ja to mám pomiešané. Nemám Squeaka. What? To je divné. Tento Mega Piggy. Toto. A tu je Squeaček. Vlastne neviem, ako mohla Teraz som prehral, vlastne to nebudem vedel, koľko som to kúpil. Kenji ho si dal takto. Kenji je dobrý. Janu si dal Bibi a Peter a Kenji ho jasný. No poďme, hraj. Čemu hraj? Nespí! A teraz takto ich rozsekaj. Dávaj teba. Nie, vidím to na ňoho. A má Franka teraz. Tak Frank ma zabije. Poď Bibi. Yes. KLB, MRB, MR. Bacha. Nechod do ňoho, zabije. Nahodím na toho Franka hentové bombičky. Už som dal výklep. Áno, to lebo MRB, ale MR. Áno, Bibi, tak, rozsekaj ho. Ja som to rozsekala, to je konca. Tak sa to prehrávame. Pôjde na nás. Bibi sa na nich, my sa tu postaráme od konca. Ten slow ma veľa. To bola o ničom hra.
Bat wants to play. Já estou em pé. Eu não vou na diálcool. Não, pai, pera. Bibi. Pera, my kid. Can't tell me at technology. I'm gonna need a volta. Eu vou chamar da Franca, eu vou. Time for trouble. Em vez de dela, ela tá pedindo uma bola rápida. Eu vou mostrar a chinela rápida. Ai, meu Deus. Deixa eu ver aqui. Tá? Estou no ponto down. Não. Time for trouble. Terminei isso, Gabi. Not the face. Ano tak, ja som tých nahnal. A teraz rozbieš toho celbo merobe. Nie merobe, celbo merobe. Baka, i to je neklad. Ano tam, a toho na neho chodte. Time for trouble. Super. Time for trouble. Tak jest Vamos, musíme prehrávať. Dobre. My potrebujeme aspoň vyhrať raz. Ja neviem, viacejkrát. Brovou si tam nejakého panka. No, počkajte. Ne. Som zvedavý, čo si dajú chlapci. To je to cold. Tu má dní, ho si daj. Tu bolo dve tankovia. Tam vieme, tu máš zle. Jeden cold, má si snad vyhrať. Tento to je Ukrajinčan. I'm too good. Dostal? I'm a cool cat. GG. I'm a cool cat. Áno, tak choďte na seba. Ha. Jak sme ich vyklepali. Batter up. My sme ho vyklepali, to sme my. Bibi. Tak teraz ich vyfajčíme jak nič. Strelíme hlavy. Jo, najskôr srdiečka, potom naozaj tých. Tak budem sa vydovať. Napokon srdiečko, lebo som šel na mamota, ale to sa nevypadlo. Takže... I'm a cool cat. Tak vidíte, pekne odohrají. Ja som to napali. Mám tak papierka. Komunity spraví. I'm a cool cat. Mám to tak nič. Nita má hypu, to je dobré. Tak je ryb. I'm
I'm a ten cool Dynamite cat. teraz hodí. A my máme ani stenu. Poď, tam máš. No, Dani tam má tak málo aj ten Dynamite. A pekne, Piper. Pekne. Môžete budú pomôcť Piperke. No tak, to budeme robiť. Ja mám ešte jednu šláhnu, nech je mŕtvý. A poď, daj to tam, to budeme robiť. More. Ja som zase dohodnul. To na ryb, kámo. To budeme. Kámo. Asi najviac. Nie, nefajkom, môžem. Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry. Sklapni. Dám otraváka. Dnes budeme mať všetci random. On nedávaj si hádzačov. Daj si niekoho z hypercharčov. Morty sa napríklad. Áno, daj si toho Mort. Dobre. Tak to sa mi to líbí. Čo máme? Ideme hráme. Hráme Brawl asi. Brawl. Dajte si do komentára. Dajte vám odber. Zvolite, kde som ľúbil povedať. Napíšte potom koment. Ja vám hneď dám srdiečko. Dobre. Morty! Pozabíme ho. Plán na svete dotyká každý. Až tu. No len tam buďte, On tu damage, ale nie, že ma zabiješ. Kamo, hen toho Diggy sa tam dala, ktorý ide bomby. Ale sa ti budeš otravovať. Yes, ja som to tam na neho hodil. Tam už spáhaj. Tam to pomáha. Ešte sa nesmie ty trouba. Nesmie sa. Kámo, potrebujeme... No dávaj. Kámo, čo robíš? Ready. Ty klb, mob. Rýchlo. Ideme. Tady postrelím tanka. A ty? Dynamite. Mám byť
Rico, Frank a tu by si tam znovu neviem, počala, aby to máš. Poďte si nemohol rozbrať tu zdi. Po česky. A potom skýpe. Yes! Zdi je potom spustila. No len tak sa nahromadí. Poď, počkaj, ja ti to tu. GG. Dajte like, odber, zvonček. A jestli vám tento video, ja som ľúbi, no tak napíšte do komentárov. A ja sa s vami učím. Čau, čau.